je o Svetlonosovi, ktorý údajne ešte dodnes chodí po močiach, láka vás za svetielkom. Ale je to chyták, nechoďte za svetlom. Iba keď je to v jednom jedinom prípade, vtedy nasledujte svetlo na konci tunela. Radšej ani nikto neodišiel odtiaľto, vždy chodte raz po dvaja domov. To platí hlavne, keď idete v noci odniesť.